Po veľkonočnom daždi sa krajina zahalila do hmly. My sme to pochopili ako predzvesť dobrého počasia. A keďže aj predpovede boli pre vyhliadnuté končiny priaznivé, nebolo čo riešiť. Pôjdeme na Benát. Jedna mi stačí. Ja aj prepáč. A čo vy ako po túre? A ešte to je môžete. My sme ledva to cestu našli, tak tá jebala. Zaplnili sme dve autá a vyrazili v ústrety peknému počasiu. Pri Zlatých Moravciach nás vítalo slniečko a v zápäti mrákava. Neisté počasie privodilo, že sme radšej neturisticky vyliezli autami vysoko, až na obické lúky. Odtiaľto je to na Benát len 20 minút. Zdá sa, že nás veľkonočná oblievačka neminie. V lese sa poctivo vystrojíme. Pod stromy a tam sa už rozprávame. O oblívačku sa postaral pán Božko, ale ten nepije. A tak sme to museli zobrať za neho. Všetci už máme plášte na sebe. A napísal mi, že toľko krásnych rytiek a reťazí si mi už dávno neposlala. Ešte jedno. Som bola posledná, tak... Keď sme sa v mene Božom zahriali, asi to dobre padlo aj všemocnému a zachoval sa milostivo. Ešte sme nedošli ani na Benát a bolo po daždi. Benát je andezitový vrch so skalnatým hrebienkom. Erózia tu z lávového prúdu vypreparovala stovky skalných veží. Benát je mestom kamenných megalitov. Krásny,
na vrchole definitívne prestalo pršať. A začalo fúkať. To mám padať. Ja som nemala slnečné auto. Na kameňolom tesne pod vrcholom sme našťastie boli pripravení. Podržte ten kríž. Požitavý je. Dobre, Danka, Peťo tam, kúsok. Kým je slnko, nech je ho vidno. Vrcholové procedúry. Budeme klamať, že slnko svietilo celý deň. Už blíká. Ja to by si... Ja zostám na tej skale, tam, no. Jo-ho-hoj! Nie bude zvuková. A už je. Danka, ty poď túto, tak. Vyhliadka je odtiaľto celkom slušná. Na skale sme ako. Na kopci, najvyšší bod. Najvyšší trd. Aj s tou trojnožkou si frajer. Benáta trd. A tamto je čo za budovu, dáka kolízia, tamto Benátka. Vyhliadka je slušná len do diaľky, pod nohami je neslušná. Pepe, ty si teraz dole pod na všetky chytať. On si to už dal na mokre, keď zmokol. Ale toľko nemohol zmoknúť. Ale pekná myšlienka je to. Áno, ja som si to neprečítal. Ja som teda, že tam nikto... Modlitba na drevenom kríži je veľmi aktuálna. Benát je typické skalné mesto s vežami, úzkými uličkami a skalnými oknami. Je to skutočne magické mesto. Potulkám takýmto mestom dávame prednosť a Benát doslova presnoríme. To je úžasná farba, mne sa straší, ja všetko. Boli takí, ktorí tú krásu skoro ani neprežili. Peter skaly skúmal až intímne. Taký čierny sopel máš voláky. Celé to nedriadle. Keep smiling. Hľadaj si druhú. Ďalší kandidát. Na Orla čaká. Je taký krásny, taký ale v obdobení, ale už je sama stiera. Janka čaká na Orla, zahniezdila. Na skale vysokej. Kakala raz na dní, Majka les. Niektoré okná sú prechodné ako dvere. Len trochu obťažnejšie prechodné. Tak o to okienko nižšie, ne? Nie. Ne, aha. Ja som sa, že bude dobrý záber a nebude. Dobre, ešte tak, to je ono, presne. Až chceš? Dá sa. A kde išli teba?
Skalné mesto sa nebezpečne nakláňa nad kameňolom. Menší kameňolom tu bol od dávna a v časoch dravého kapitalizmu sa začala príroda opäť rabovať. Materiál z kameňolomu využívali pri stavbe diaľnice a po jej skončení sa práce zastavili. Megality len s úžasom hľadia na spúšť, ktorú dokáže narobiť bezohľadný človek. Môžeme sa len modliť vrcholovú modlitbu. Dedičstvo otcov uchovaj nám, Pane, na česť a slávu Božiu. Vrátime sa druhou stranou s vyššími stenami. Ukáž, ako lieta sokol. Peter je už zase pri sile. Tom lomí drevo! Pozor! Kedysi bol Benát holý a skaly vyzývavo čneli do neba. Ten je nádherný, bych řekl. Mohutné stromy sa dokázali zblížiť aj s nepodajnou skalou. Ja som pozeral na tú ránu. Ty si vyšla. Tam jak raz je z tých skál. Hej. Pokračujeme. Byla společná. Ešte teba, Alenka. Alenka, chod tam aj ty.
teraz vás ja, lebo som dostal tam ďaleko. Ja som Ľudky nevyfotila. Ľudky ne... Tu je. Rúzov, kde vidíš ma? Tomášik je za rohom. Ja ho podržím, prejdi. Prejdi, Ľudka, prejdi, ja ho podržím zatiaľ. Ľudka ako bridlica. Alebo čo sa tomu hovorí? Peťo toho nazval rásnenie. Lávová štruktúra. A z nej vypreparované sochy rôznych tvarov. Vršla lávy, popola. To je tri gracie. To musí byť. Niekto sa jeho zoberá. Pozri. Aha, toto, no, aj toto sa. Ešte nám to padne na hlavu. Nie. Na dobe nádok. Hneď idem. Kvôli kameňolomu značený chodník ukončili na Benáte, a turisti sa v súčasnosti musia z Benátu vracať, aj keby ich nečakali odstavené autá. Skalolezci tvrdia, že ešte krajšie skaly ako na Benáte sú na vedľajšom kopci Krivé. Neostáva nám iné, len sa o tom presvedčiť. Aj keď na Krivé značka nevedie. Však my si ich nájdeme. Zdá sa, že sme dobre. Márke. Ľubo, poď, ale chodí medzi. Tam chodí až do stredu. Ešte meter. Wow.
trošku tu sa ešte len formujú, vieš. Na Krivom sa ešte nevytvorilo také skalné mesto ako na Benáte, ale o to výraznejšie sú skalné steny. Pochopiteľne je Krivé príťažlivejšie pre lescov. Uličky sú ešte priúzke. Strom Milenec. Vrátili sme sa späť. Áno, tajto išli dole. Tak? Posledné prieskumy. Posledné fotky. Posledné obdivné pohľady. Autám sa vraciame po hrebení Krivého. Nachádzame skaly, ktoré už nechodia obdivovať ani lies po nich a prisvojuje si ich divočina. Pozor, lieta tu včeliak! Ježišmarja! Nechcel som ja za ne to ísť, ale ani neprejdem po nich! Musím ešte vypadnúť úplne totálne na hlavu! Divočina je len pre takých fajnšmekrov, ako sme my. Skalné veže tu majú najodvážnejšie tvary. Pohronský Inovec príjemne prekvapil. Vrátil nás do mladých čias. Bože! Chceš vidieť kapu lieku? Taký hrízik, no. Kamaráta tu sa má hrýbiť. Ježiš! To je nátresk.
Dlhonohým je ľahko. Dobre, nalež na to ti spravím jednu. Bolko som sa chystala. No má také dlhé nohy. To je moja kava. Privatizérov by bolo. Začalo to veľkonočnou oblievačkou, ale nastupuje príjemná jarná atmosféra. Tu sme ráno mokli. Teraz je nám nielen sucho, ale aj teplo. Dokonca až horúco. Až tak, že keď sme zbehli do Topolčianok, museli sme sa ochladiť. Lízneme si. A keď bude všetko také veľké dolžia ako mne, tak sa nebojím. Majka. Pozrieme, ako krásne lyžem. Ale už robím, aj ty musíš pekne lyžať. Aby sa ti to... Vajmi sme tak. Pár za bláženiem. Mala som spolužiačku, ktorá mala medzier... Zase začínajú naháňať mraky, ale my si cestou domov ešte pozrieme pár atrakcií. Hen tam hore sme boli. Áno, áno, no. Až tam je telo. No teraz ho vidím konečne. Kruci. Sa nevedela. Do prdele. Ale keď budeme kúsok bližšie. Mám vám aj zastak. V Cigánskej doline je jedinečná historická pamiatka. Živánska veža. V stredoveku tadeto viedla cesta z Požitavia k Banským mestám. Strážna veža patrila pánom Hrušovského hradu. Slúžila na kontrolu, aby cestou nikto neprešiel bez zaplatenia mýta. Postavená bola na strategickom výbežku andezitového hrebienka. Doba zániku veže nie je známa, ale na začiatku 18. storočia sa spomína už ako zrúcanina. Bože, že aj raz bude. Myslím, že aj tie okná, že stevne. Priekopa prezradie cesta rieka. Veža dosahovala zo strechou výšku až 22 metrov. Dodnes sa zachovali 4 podlažia. Kde si tam vyšiel? Tu není most. Je to nečakaný kus rušnej histórie uprostred dnes už zastrčenej krajiny. Prítomnosť minulého času. Dnes sme videli, ako si čas vie poradiť s tvrdým andezitovým materiálom. Poslednou ukážkou je kamenné more pri Malej Lehote.
spoločná. Ľudka nabrala odvahu. Za hodinu tam dorazí. Ľudka budka. Tá sa bojí, že jej ujdem. No. Ľubo nás kameruje, ale prdla je čo. Ľubo je úplne... No otoč sa mu, prosím, otoč sa mu, lebo on je celý happy teraz. A to je koniec lomenia sa po neschodných bralách. Nakoniec to vyšlo nad očakávanie dobre. Ráno nás síce pooblievalo, ale potom tam, kde sme boli my, bolo už len krásne. Nádejame sa, že každý budúci výlet dopadne podobne. A možno sa v budúcnosti niekedy vrátime aj na Benát.